dať dohromady. Takže máme tu ďalšiu pendrovú lokomotívu. Najväčšiu rýchlosť má 90 km za hodinu. A viete, ako ho prezývajú? Ušatá. Nám zatískala. Je to preto, že má také veľké, ako má ten klonie uši vpredu. A bola to prvá lokomotíva, ktorá takéto uši mala, tak preto ju tak nazývajú. Za ušatá nám prišla od kamarátov. Nevidíte? Deti, tak sa zatrieskáme, nech nám tá mašinka trošku zapíska. Si všimli, že na tých lokomotívach svietia žiarovky a poviete si, vy si poviete, odkiaľ sa tam tá elektrika berie, tak aby ste vedeli, ak sa pozrite na ten komín, tak hore vystupuje taký bielý obláčik pary. Tá para opúšťa parnú turbínku, ktorá roztáča dynamo, a to dynamo vyrába elektrický prúd pre tie žiarovky, aby mašinka v noci videla na cestu. Keď som zapaloval svíčkami a petrolejom. Asi na poprchá. To, čo sa vám predvádza, je lokomotíva, ako dobre vidíte, s poradovým číslom 001, teda tá prvá lokomotíva, tá prvá ušatá, ktorá bola vyrobená v lokomotívke ČKD Praha. Tých lokomotív bolo vyrobených viac, neustále sa modernizovali, a počas druhej svetovej vojny v roku 1943 boli vyrobené iba dva kusy modernejšej lokomotívy, ktorá dostala označenie 101 a 102 a tá druhá ušatá sa bude za chvíľku predvádzať na točni tiež. Čiže máte možnosť vidieť prvú a poslednú vyrobenú lokomotívu. Každá z nich má iný komín, táto má taký pretiahnutý komín, tomuto hovoríme komín diesel a tá druhá má obyčajný komín s takou korunkou, teda s liatinou.